V dňoch 17. až 21. marca sa v Holíči uskutočnil floristický seminár na tému Manfred Hoffmann – Smutočná väzba a nový trend – laminované kvety, ktorý bol pokračovaním seminára konaného minulý rok v Malinove. Kvetinárstvo hotela San ako člen Slovenského zväzu floristov prijalo ponuku organizátora akcie Kvetinárstva Orchidea Bratislava a usporiadalo poprvýkrát v Holíči toto zaujímavé podujatie. Seminár je organizovaný každoročne a na tohto ročnom už štvrtom pokračovaní sa ho zúčastnilo 26 floristov, 15 domácich a 11 z Českej republiky. Toto seminár hlavný účel, alebo teda také posledné bolo, aby sa samotní tí kvetinári zdokonali vo svojej profesii, aby vlastne poskytovali a vedeli poskytovať kvalitnejšie služby vlastne pre zákazníkov. A bolo to veľa takých nápadov, vlastne kedy na naše podmienky to dokážeme lacno vyrobiť, vlastne, že dokážeme ľuďom aj na naše podmienky ekonomické za menej peniazy poskytnúť trošku takého iného umenia ako len nejaké tri karafiaty do celofánu. V útorok 20. marca sa v Dome smútku konala výstava prác účastníkov seminára, ktorý lektoroval známy floristmajster Manfred Hoffmann z nemeckého Düsseldorfu. Témou dnešnej výstavy je prezentácia smutočnej väzby, čo sa týka výzdoba smutočnej sály. Ďalej je tam rôzna príprava ako smutočných kytíc, smutočných vencov, rôzne kondolenčné kytice. A táto výstava je zameraná vlastne na prezentáciu ako nových štýlov a nových foriem ako vo viazaní smutočnej väzby. Ďalšia výstava prác účastníkov seminára, tentoraz s veľkonočnou tematikou, sa konala na záver pobytu v stredu 21. marca v priestoroch kvetinárstva hotela San. Dnešná výstava bola zameraná na aranžovanie predajne pri príležitosti sviatkov jary, to znamená Veľkej noci. Sú to sviatky radostné a v tomto tóne by vlastne mala vyznievať aj celá tá výzdoba. Môžete tu vidieť nové trendy ako vo výzdobe. Je to laminovanie prírodných materiálov, napríklad trávy, rôzne kúsky kvetov, listy, proste v kombinácii s prírodnými látkami, napríklad juta alebo bavlna. Okrem iného tu je vidieť práce účastníkov seminára. Sú vystavené jednak vo výkladnej skrini ako nášho obchodu. Ďalej vidieť rôzne malé aranžmány, veľké kytice alebo aranžmány do vysokých vás. A hlavne teda ako výkladná skriňa, ktorá vlastne zvonku priťahuje toho zákazníka. Kto sem v tento predveľkonočný čas zavíta, bude môcť obdivovať zaujímavé a pekné výtvory, vkusne naranžované a lahodiace oku, ktoré zároveň poslúžia aj ako inšpirácia na sviatočnú výzdobu. Aj tu sa ukázala šikovnosť i fantázia tých, ktorí sa zúčastnili odborného seminára a z ktorého nové poznatky budú môcť uplatniť vo svojej ďalšej práci. Tak bola to veľká motivácia, jak si upraviť predajne a pripraviť sa k takým smutným chvíľam, lebo téma vlastne bola smutočná väzba. Takže z takej klasiky, ktorá je v tejto oblasti taká veľmi už zabehaná dlhé roky, tak sme sa naučili robiť aj také nejaké nové typy vencov. Okrem vencov kopec vecí, kytíc takých smutočných, ktoré sa tu treba vôbec nepoužívajú, ktoré budú určite zákazníkov zaujímavé, také netradičné veci sú to. A čo sa týka tej veľkonočnej výzdoby? No, veľkonočná výzdoba teraz najaktuálnejšia. Myslím, že táto predajňa, ktorú sme robili, strašne zmekla, zostala taká útulnúčka, teplúčka, aj keď je v nej stále ten istý tovar, ktorý bol. Takže a plus teda ešte tá veľkonočná taká jarná, svieža atmosféra. Seminár sa v stredu skončil, jeho organizátori i účastníci by však v tradícii chceli ďalej pokračovať a plánujú na budúci rok stretnúť sa znova. Ľudia sú veľmi spokojní, tí, ktorí sa zúčastnili. To sa znamená, že už je to niekoľký seminár, že to asi štvrtý v poradí, takže tým, že sa to opakuje, že ľudia zrejme nachádzajú v tom ten efekt, potom v tých obchodoch, tak asi to má ten svoj význam. Myslím si, že to bolo splnené. Budete v tejto peknej tradícii semináru pokračovať? Tak je možné, že asi áno, že proste, že na ďalší rok zase sa stretneme s nejakým nemeckým floristom a že to bude pokračovať zase možno v inom meste alebo na nejakú inú tému.